Yo, hello guys! Dneska tu pridali novú challenge o Mariano Kit. Takže môžeme ísť na to a máme tu Voli Bravo. To čo je? Ja neviem, ale zobral by som si asi na to... Koho by som si také dobrý bol? Zoberiem si Meg. I'm so ready for this. No nič, ale... Tak dobre. Poďme na to. Oh my god. Hey, wait for me. Kam typci úplne niečo nerobia. Go! No, choďte tam. Choď tam, týpek. Super. Rýchlo. Kam, nice. No nič. Kam, typci, musíte tam byť. Buďte tu. Chyťte tú loptu. Musíte byť tu. No nič, kam, hneď už prvá hra prehra sa mu. No nič. No nič, ideme druhý krát. Let's go. Akože radšej čo bol Yuki Kids King Challenge, no tak neviem prečo, ale nedali aj tam také eventy, tak ako tam. Choďte tu. Let's go. Do prčic. Rýchlo. Jej. Konečne. Konečne. I'm so ready for this. No nič. Super. Typci sa teraz budú tešiť. Poďte sem. Edgar nepodarený. Jasné. To musí byť glitch. Jak? Tam typci, choďte tam. Ten Crow vás tryhardí na nič. Choďte tu. Už druhá hra a prehra si robíš srandu. Alebo ak bude mi stačiť na gemy, tak to dokupíme. Musíme ísť. A ak toto všetko prehráme, tak to budem musieť kúpiť za blingy, ten Mariano Kid Skin. No nič, je tu tento 8-bit. To musí byť glitch. Bro, mad, bro. No nevadí, kamo. Nevadí. To musí byť glitch. Kamek, vravíš pravdu, vieš o tom? Kam rýchlo. Let's go. Kam typci. No nič, kam typci na tryhardte. A kam musíme to dať. Red Team scored, kam si robíš Kámo, tu mám Hypercharge a ultinu. Jasne. Bo ja tu s 280 hapkama to musíme dávať.
Lebo Red Team úplne skort. A je tu už len tento Frank. Kože. Konečne. Musím trafiť týchto tu typkov. Poďte. No nič, Mortis ma dal. Jak nič. Skoro. Trajtite ich. My god. No nič. Kamo. Ale kamo, židi, verte tú loptu. Mandy Candy. Dobre som sa tomu uhol, kamo. Jej, konečne. A ešte druhý musíte mi tam dať. Petardy, brosky. No nič. To musí byť glitch, kámo. Lilo a Stitch. Kámo, som to really spravil, no. Neverím. Kámo, nikto tam nebuďte. Rýchlo. Let's go. Konečne. Ideme. Prvý win, vole. Ideme. Epic? Kámo, GG, toto je už v tomto týždni. Vole, kámo, ja tu mám, keď už mám furt Mythic alebo Legendary, tak mi padne proste pin. To čo je, kámo? No nič. Ak chcete, pripojte sa tuto. A môžeme ísť ďalej a dúfam, že to bude ľahšie. Musíme to dať. Takže poďme. No nevadí. Nevadí. Poď sem. Búúú. Edgar dostal. Kam typek je frajer, on ma oživil. To je frajer. Nice. Poďte sem, to musí byť glitch. Lilo a Stitch, kámo, choď do kina. Rýchlo tam choďte, ty psi. No nič. Kámo, no nič. Tí psi majú dobré týmy, lebo každý chce ten Mariano Kit. To Mariano Kita si nevedia počkať ich za blinky alebo za geny. No nič. No nič, kamo. Rest in peace. Better luck next time.